Páni, dovolte, aby som ja, ako predseda, otvoril oficiálne naše dnešné stretnutie klubu extrémnych fešákov, ktorí obdržali sošku Oto, teda v skratke KEF KOSO. Áno, Janík? Predtým, ako začneme, by som si chcel niečo ujasniť. Prečo si práve ty našim predsedom? Čo to je za otázka? No predsa, pretože som pokračovateľom našej tradície. Počkaj. Akej tradície? No predsa tradície našich zakladateľov. A samozrejme aj preto, lebo som najkrajším členom KEF KOSO. Chcel si povedať najstarší člen? Áno, aj najstarší, ale aj, pozrite sa na seba, ale aj najkrajší KEF KOSO. Ja som to skôr myslel tak, že by sa predsedníctvo určovalo podľa zásluh. Čo ty myslíš? Pripomeň mi prosím ťa, koľko ty máš otov? Dvoch kategórií herec a jedného absolútneho ota. Možno by predsedníctvo mohlo rotovať ako v Európskej únii. Ja si zase myslím, že každý by mal dostať šancu si tak trošku zapredsedovať. Ale prosím vás, chlapci. Všetci vieme dobre, ako by to dopadlo. No, keď dám teraz hlasovať, každý dá hlas komu? No samozrejme sám sebe. No, a čo tak vznikne? Každý budete mať iba jeden hlas. No, a stanovách KEF KOSO sa hovorí úplne jasne. Pri zhode hlasov zostáva predsedom kto? Dovterajší predseda. Čiže ja. No. Takže je to jasné, páni? Tak, drahí moji kolegovia, všetci dobre vieme, že pri odovzdávaní sošky Oto v kategórii herec v minulom roku došlo k významnému fúpa. No a to sa samozrejme dotklo aj nášho klubu. Počkajte, akému fúpa? Čo sa stalo? Nejde tu ani tak o to, čo sa stalo. Skôr o to, kto dostal sošku. No ale veď, ja som dostal sošku. No veď práve. Za čo si dostal sošku? V čom si hral? Povedz nám, v čom si ty v tom roku hral? A to je akože problém toto? No, samozrejme, že to je problém. Keď to budeme ďalej tolerovať, tak o chvíľu tu budeme sedieť so sajfom. Spomeň čerta. A už volá. Celý deň ma otravuje. Áno? No čo sa to tam hráte, chlapci? Vy veľmi dobre viete, že máte jediné šťastie, že som už 5 rokov nič nenatočil. Ale ako hovorí klasik, ja sa jedno vrátim, tak u Batmana. Se mnou. Přijde zákon. Samozrejme. A Rožko, a prečo sa ty hráš na fešáka? Že ty už vlastne fešák si. Ďakujem. Ahoj, Janík. Ahoj. Pozdravujem vás. Fešák Janko. Tak, páni, navrhujem, aby sme prešli priamo k hlasovaniu. Lukáško, prosím ťa, bol by starší. Áno. Tak, tento rok tu máme Vladka Kobielského. Fešák. Myška Kubovčíka. Takisto, fešák. No. A... Som tam. Miša Hudáka. Ale teraz sme o tom hovorili. Ja za to nemôžem. Ale Miško, nehnevaj sa na mňa, ale nemôžeš to vyhrať aj tento rok. To by mohlo spustiť lavínu. No tak pozrite sa, aspoň by sme nemuseli pridávať ďalšiu stoličku. Aj tak sa tu už dosť tlačíme. Ja by som ale predsa len bol za toho Miša. No, teda Kubovčíka. A? On je dobrý. On je. No ale pozor, tento rok bol dobrý aj Vladko. Zase tu budeme sedieť 4 hodiny a nič aj tak nerozsúdime. Kto by to čakal? Tak hoďme mincov. Dobrý nápad. Ja jednu mám. Tak, ideme na to. Dobre, takže číslo bude... Vlado Kobielský. Vlado Kobielský a znak? Michal Kubovčík. Ideme na to. Ahoj. A ja? Čo ja? Ty môžeš byť hrana. Ideme na to. Dobrý večer. Ako sa darí vám? Mne sa darí výborne. Je to trošku ťažké, ale ako viete, ja unesiem veľa. No, to je jasné. Ste sa na mňa tak švíhacky pozreli. Áno. Preto som bola
vybratá, aby som volila v tejto kategórii, pretože, ako viete, hlavne za posledný polorok, zajačikovia sú môj koniček. Ja som ešte v kategórii, že ja som ešte vo vašej kategórii, mám... mám nechcem vás uraziť, nikdy ste neboli. Aha. Aha. Je to skôr otázka vzhľadu alebo financií? Nie, ja myslím, že ste príliš málo škandalózni na to, aby som bola pol roka v bulvári, čo milujem. Aha, ale už ste dlhšie neboli, tak ale nedáme nie, toto ja kopy. Ale nie, ja som neustále, áno, nie, neustále. Áno, verte. Skutočne. Ale výborne ste sa s tým vysporiadali, výborne vyzeráte, že? Naozaj. To má byť návrh? Sa mi páči, vy ste ostražená. To je ono. No. Ideme si pripomenúť tie nominácie, dobre? Aby aj televízni diváci po tejto našej konverzácii neostali takí ako na pochybách. Sme stále v kategórii Herec roka a toto sú tie známe tváre. V kategórii Herec sú nominovaní Michal Hudák, Vladimír Kobielsky, Michal Kubovčík. Tak pani Gregorová, máte to samozrejme v rukách, máte obálku, máte toho ota, ja vám to podržím, aby to bolo... Strašne ťažké je to. Je to ťažké, je to ťažké, ale tak, zaslúžené. Tak. Ale fandím všetkým trom. Dá sa to vybrať? Miško Hudák. Ja to tam vrátim. Do pána. Mišinko, fakt gratulujem. Aha, tak asi takto sa to robí. Gratulujem, gratulujem, gratulujem. Takže hrana. Hrana. No, párkrát v živote bola. A to ani nie som na sociálnych sieťach, vidíte. Ani neposielam fotografie bulváru z dovolenky, ani z fitka, nič. A napriek tomu, vidíte, jak sa to stalo. Minulý rok, keď som si prišiel po tú cenu, tak som si povedal, náhoda, bol som prekvapený. Teraz, keď som si prišiel druhýkrát po tú cenu, tak som šťastný a hovorím si, toto už asi nebude náhoda. Som šťastnejší o to viac, že toto je cena, ktorú neurčuje nejaká porota, ale Vox Populi, Vox Dei, teda ľudia naši, diváci, pre ktorých toto všetko robíme. A fakt si to veľmi vážim, ďakujem za každý hlas. A naozaj som prekvapený, že v tom všetkom, čo máte vo svojich životoch, v rámci svojich povinností, v rámci toho, čo sa deje teraz na Slovensku, vy ešte stále máte chuť a čas zahlasovať a vybrať si niekoho. Fakt za to ďakujem. Teším sa z toho veľmi, veľmi, veľmi. Ďakujem. A ďakujem. A keď tu pred chvíľkou hovorila Kristýnka Kevešová o tom, že proti špíne a zlu treba bojovať dobrom. Ja si myslím, že treba bojovať aj humorom. Práve preto tu určite dnes nie som len tak, ale som tu inkognito. Ďakujem inkognitu, ďakujem celej mojej inkognito rodine, všetkým mojim bratom televíznym, Marcelovi, Marianovi, všetkým naozaj Šokovi, všetkým ďakujem Zdenke, to je segra mimochodom. Ďakujem televízii, oj, ďakujem veľmi pekne za všetko, čo ste pre mňa urobili. Vážim si to. A fakt som dojatý. Ja nevedel som, čo vlastne budem hovoriť. Keď som odchádzal z domu, tak hovorím môjmu 5-ročnému Hugovi, že prosím ťa, čo mám povedať, keby mi náhodou dali tú sošku? On hovorí, povedz, že vyhral som. Tak vyhral som, Hugo. Ďakujem celé rodine za to, že sú so mnou a tolerujú moje nálady. A ešte jedna vec Marianovi Čekovskému, prosím ťa. Je to z kovu. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, Michal Hudák. Ako herec roka, Hanna Gregorová, thank you very much. Ďakujem veľmi pekne. A poďme, priatelia, rovno ďalej, pretože po hercovi zákonite musí prichádzať...